Dobrý večer, vážení športoví priatelia. Opäť sa stretávame pri rozlosovaní tímov do skupín na 5. ročník víkendu hokejbalových šampiónov, ktorý sa uskutoční 28. až 29. januára 2017 a na 71 v Gajaroch. Opäť nás čaká 12 najlepších tímov z regionálnych líg z celého Slovenska. Zástupcovia opäť nebudú chýbať zo Zohorskej ligy, Skalickej, ktoré bojovali spolu v line vo finále, a taktiež nebudú chýbať zástupcovia z východu, severu Slovenska, juhu a tak ďalej. Čiže opäť budeme mať 12 tímov, ktoré budú rozdelené do 4 skupín po 3 mužstvá. Týmy sme rozdelili do 3 košov. Máme tu, v každom koši sú 4 tímy. Prvú výkonnostnú kategóriu, druhú a tretiu, kde máme aj nejakých nováčikov. V zásade sme pri tomto rozdeľovaní postupovali tým systémom, aby spolu tímy, keďže môžu byť dvaja zástupcovia z jednej ligy, aby spolu nehrali v základnej skupine. Do prvej výkonnostnej kategórie sme zaradili tie tímy, tie ligy, ktoré hrali vo finále v minulých ročníkoch, teda sú to Skalická liga a Zohorská liga, ktorí v zásade ešte počas prvých 4 rokov jediné získali titul majstra víkendu hokejbalových šampiónov. V druhej skupine máme zástupcu z Prešova, z Popradu, no a potom zo Žiliny a zo Zvolenskej ligy, čo je Krupina, ktorá skončila druhá ako vicemajster. No a v tretej skupine máme zástupcu Sparta Sekier, ktorá je tiež zástupcom zo Zvolena. Modrý kameň je majstrom ligy z Modrého kameňa, HC Čili z Pezinka a Fan z Nitra, ktorý je majster Vábel. Myslím, že môžeme pristúpiť k hlasovaniu prvej výkonnostnej skupiny. Teda si tieto odložíme bokom a začneme krčiť papieriky do misky. Takže ako prvej skupine, je to žalkovka. Panter Senica. Čiže zatiaľ máme majstra zo ZHBL a majstra zo Skalice. Liza Stupava je inak zaujímavosťou, že je majstrom zo Superligy, ktorá sa hrá systémom 4+1 a je vicemajstrom zo Zohorskej ligy hrané 5+1. Zostali nám tu Indiáni zo Skalice. Zatiaľ máme takto skupiny. Prejdeme k druhej výkonnostnej triede. Môžeme to spoločne, no. Tu máme Aqualand Predator z Poprad. Premiešame osudie. Takže Farme Petržalka do prvej skupiny príbudne Aqualand Predator z Poprad. Panterom zo Senice, čiže majstrovi Skalickej ligy príbudne ABC Pavol Šport Prešov, čiže majster Prešovskej 3B hokejbalovej ligy. Glizard Stupava, majstrovi Superligy a vicemajstrovi z Zohorskej ZHBL, respektíve západoslovenskej ZHBL. Tam putuje Dandy Group Žilina. Nuž a teda posledný je HBK Krupina. Vypoputujú Indiánom zo Skalice. Môžeme takto utajniť tretiu výkonnostnú skupinu. Čiže k Farme a Popradu príbudne Fan z Nitra z Vábelskej ligy. Do druhej skupiny príbudne tretí tím Sparta Sekier. Prosím, to je tretí tím do tretej skupiny. Tretím tímom v tretej skupine bude
HC Čili Pezinok, Majster Pezinka. No už a teda posledným tímom v tretej skupine SK3M, Modrý kameň. Takže Blanis, my sme to mať všetko. Myslím si, že môžeme zrekapitulovať skupiny. Takže začneme prvou skupinou, kde máme Farmu Petržalka, Aqualand Predator z Poprad a Fan z Nitra. V druhej skupine sa ocitli Panther Senica, ABC Pahutov Luky Sport Prešov, Sparta Sekier. V tretej skupine máme Lizard z Tupava, Dandy Group Žilina, HC Čili z Pezinka. A v štvrtej skupine Indiáni zo Skalice, ABK Krupina, SK3M Modrý kameň. Takže vylosovanie je zrejmé. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás 28. a 29. januára 2017 a 71 v Kajaroch. Ďakujem za pozornosť.